z vás tak klame? Lebo my tých ľudí neznášame. Čo sa schváli prvé, ha? Napríklad zvýšenie DPH. Kto tento rok schytá kokot veľký? Samoživitelia a samoživiteľky. Kto z vás kláti zadnice? Ja som ich prešiel tisíce. Tak volajte niekoho z UNESCO. To je rekord v histórii Slovenska. To kedy ste sklátili toľko zadkov? Aj teraz počas veľkonočných sviatkov. Tak vy ste jeden kandidát. Ja robím svoju prácu rád. No podľa mňa o riadení štátu nikto z vás nemá ani šajnu. Pán Pellegrini, zase musím uznať, v tomto prípade držíte lajnu. Prosím, aby ste sa ukľudnili. Ja mám takto navreté žily. Nebuďte jak psi vo dvore. Vy si upracte po svojom tábore. Mám vám priniesť palice, či chcete to riešiť po starom? Buď sa tu budeme mlátiť, alebo sa prihovoríme občanom. No serem ja na to, serem na celú politiku. Nech Pán Boh ochraňuje Slovenskú republiku. Siby ryby, masné ryby, môj pisudák nemá chyby. Kazao